Čau ti ľudia, moje meno je Adok a dneska tu bude druhý deň Minecraft. Ako ste videli druhé video, ktorý stočil na pobylu sa si dal to na môj kanál, mal to dať na jeho kanál, sa hovorí spred herc, takže prepáčte. A ideme na druhý deň Minecraft. Ideme sa pozrieť na survival. Teraz. Takže sa ideme teraz ide pozrieť. Počkať, toto je survival, či... Nie, toto nie je, prepáčte. Ja to až tak nepoznám, ale mám tu reklamy blbé. To neznáš, ne? Čo musím si dať, ja neviem, kde mám ten cvet. To nebude sú... Bože... Takže... Musím si dať ešte raz. Ja neviem, kde mám ten svet. Urobím si iný svet. Prepačte. Že, ja neviem, kde mám ten svet a sa mi tam niečo vyhadzuje. Zmením si svet. Mám si iný. Dobre, ideme na prvý deň, ideme si prvé, jak sa to volá, nasekať drevo. Prepáči, že tu mám také reklamy blbé. Chcem tu si tam vyjadovať. Ideme si nasekať drevo. Dobre, ako vidíte, už mám aj niečo narúbené. Ide sa niekde premiestniť. Skoro nič tu nemám. No. Yes. Aspoň tu niečo mám. Ježe si mám čo postaviť po mne. Musí sa niekde premiestiť, toto nie je až tak dobre posledie. Thank you.
môžeme si postaviť taký malý domček. Ako vidíte, mám tu slupky. Prečo? Len toto. Dobre, spravím toto. Prepáčte, súdivou som už tak často nehrával, tak dneska v videu to budem hrať. Ej, no minulé video som neraz robíval. Dobre. Yes. Prepačte, ale nedá sa mi postaviť dom. Musíme si nasekať drevo. No a ináč to k tomu povede. Všim, že keď ide až tak pomaly, tak to musím ušetriť viacej minút. Čakajte, zoberiem si to tu. Dáme si krátku presovku a uvidíme sa potom. Dáme reklamu, čau. Takže sme tu pokračovali a ideme stavať dom. No, vyzerá, že toto bude... Asi ma toto ešte môžem pokračovať. Potom si ho nájde ten domček. Ani ho nemusí mať tak čo. Čakajte. A to je zase voda. Až pôjde. Dobre. Tak. Toto by bolo z dnešného videa. Všetko. Stačí odiť like, ak sa vám video páčilo, dávajte mi určite odbery a komentujte mi čo najviac, dávajte mi lajky a najviac odberov. Čaute.